Toto je jedna z najnovších expanzií do Pokémon kariet. No a poďme sa dneska spolu pozrieť na to, že či som na výročie dostal iba premrhané peniaze, alebo že či nám padne tento krásny Charizard. Poďme si to trošička predstaviť. Je to rozšírenie do Pokémonov Phasmantal Flames. Fantasmal. Si povedal úplne nejak inak. Fantasmal. Si povedal Phasmantal. Phasmantal. Toto je ďalšie rozšírenie do Pokémonov. Je to Phasmantal Flames. Môžeš prestať. Tak choď bokom, choď vedľa, keď nechceš. Ale si to povedal zle zás. A čiže som to povedal zle. Je to jedno z najnovších rozšírení do hry Phantasmal Flames. No a my si to dneska ideme rozbaliť, pretože túto edíciu zbieram. Mám odtiaľ už pár Pokémonov. Už mi padol aj Charizard, síce ten z tých základných, ale už máme Charizarda jedného. A tento balík celkom páli, hej, tak na dotyk, takže cítim, že tam nejaký ďalší bude. Veľmi rád by som si ťahol buď toho zlatého, ktorého práve vidíte, alebo aj tohoto, kde sú všetci traja krásne vyzobrazení, aj Charmander, aj Charmelon, aj Charizard. Dobre, ja som si tu nachystal druhý pohľad, takže prepíname sa na túto kameru a ideme si ukázať obsah tohoto balíka, že čo všetko to vlastne obsahuje. Náušnicu to dáme. Daj mi náušnicu. Poz unboxingom s náušnicou, to si ešte asi nevidel nikde. Iba u Jamajka Rysa. No a poďme si rozbaliť. Je to moje prvé ETBčko, ktoré si rozbalujem, takže je to pre mňa tiež také celkom zaujímavé. Čo tam je? Máme tu ako prvé takýto časopis. Verím tomu, že sú tam všetky karty z tej série. Áno, presne tak. Hej, vidíš tu všetky karty z tej série, môžeš si ich takto poprezerať rýchlo. Krabička je veľmi krásna, hej, hovorím, ja si to veľmi užívam. Pozri, ak sa krásne leskne. Moje prvé ETBčko rozbalené. No a keď si to takto vyťahneme, tak čo tu všetko máme? Máme tu takýto žetón krásny, pekne vidieť. Ďalej tu máme takéto pekné slivy s tematikou Mega Charizarda, tiež veľmi krásne. Takto máme promokartičku, musíme zaostriť. Charcadet, verím tomu, že to čítam správne. Snažím sa, aby sa to nelesklo. Pozri, či sa leskne alebo neleskne. Trošičku len. Hej. A sú tam ešte také dividery, hej, že si vieš pekne rozdeliť ten svoj balíček. No, dividery na karty, rozdeľovače do zakladaču na karty. Ďalej tu mám balík energií, hej, celkom tlstý. Takže ak by sme chceli začať hrať Pokémon, tak máme aj energie. Ďalej tu máme takto herné kocky. No a v neposlednom rade tu máme takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 balíkov. Hej. 9 balíkov Pokémon kariet. Keďže je to darček od mojej priateľky, tak s priateľkou máme takú tradíciu, že si vždycky pleskneme balíček Pokémonov od toho druhého hlavu, takže ja ich idem teraz pekne pobúchať o hlavu, aby tam bol ten páli to, strašne to páli, ja ho tam cítim. Fez ho tam cítim, toho Charizarda. Takže sme si ich aj trošička premiešali a idem ich obúchať o hlavu a ideme otvárať. Poďme na to. Poriadne, poriadne! Ježiši Kriste. Mladá hovorí, že v týchto bývajú najväčšie hity, takže tie si necháme na koniec a ideme rozbalovať tieto. Takže máme tu krásny art Gengara, tak poďme rozbaliť prvého Gengara. Veľká škoda je, že v týchto balíčkoch není nejaký pekný Gengar full artový, ale že sú tam iba títo základní. Toto sa ukazuje na video, však si môžete naskenovať, kde to je na nič. No a card trick, máme jednu kartu. Máme energiu, Jumper, Pilosviňa, Apom, Paumu, Fire Breeder, Ludicolo, tento vták, Hong Crow, Gloom, Fire Breeder a posledná karta je Saiyan. Nič extra, nevadí. Poďme na ďalší balíček. Je to jedna z najmenších sérií, ktoré vyšli z Pokémonov za posledné obdobie. Je tam len 94 základných kariet. No a to znamená, že tie hity padajú veľmi málo. Aj keď čo sme pozerali videa, tak padali celkom solidne. Sa zdá, že si to zle povedal, práve že častejšie ti padajú, len rýchlejšie zozbieraš teda tým pádom. Alebo teda ja by som povedal, že rýchlo vieš získať proste celý set, ale už sa ti začne ako keby opakovať. No áno, ale tie hity ti padajú stále málo. No dobre, vyvoďte si z toho, čo chcete. Verím tomu, že nám dneska padne ten Charizard z jedného z tých posledných dvoch balíkov. Hej, takže máme energiu. Máme Glooma.
Máme tohoto, neviem jak sa volá, Jigglypuff, Darumaka, nejaký Patch tu máme, Granbull, Bronzong, Yamper, Cresselia a Genesect. Nič také nám nepadlo. Musím to dávať nižšie, tuto musím, aby ste to pekne videli všetko. Táto séria momentálne nie je najnovšia. Vyšla už niekedy v novembri minulého roka, nejak okolo Black Friday. To znamená, že odvtedy už vyšla ešte jedna kolekcia Pokémonov. No ale momentálne zbieram týchto, takže budem rád za každú jednu kartu, ktorú ešte nemám, pretože fakt ich zbieram tie karty, nejdem iba na hity, ale idem na celé tie kolekcie. Mám tu zo pár albumov už skoro vyzbieraných. No a toto bude môj 4. album, ktorý by som rád vyzbieral. Energia, Charmander, veľmi pekný. Nimble, Mistraus, Kidas, Duradulon, Alcremie, Mamosvinia, nejaký Charm, Jigglypuff, pekne sa nám ligoce. Wow, máme tu prvý hit, krásny Apom, čo je posledná karta. Dobre, ale tento Apom, krásny, nádherný, pozri si ho. Nádherná karta, rovno ide do slívu. Som si už pripravil aj svoje slívy, ktoré používam na karty. Googlíš, koľko stojí Apom? Toho si necháme takto tuto, nech nám ho je vidno celý čas. MP-pom je to, nie je Apom. Toho si pamätám aj z rozprávky, on mal 2 chvosty. Tomu ver, to je opica. 3 eurá, to stojí 3 eurá, taká krásna karta stojí 3 eurá. Akože čo sme pozerali, tak sú není najdrahšie tie karty z tej série. No ale som nečakal, že taká krásna karta bude stať 3 eurá. No kartu negradujem, ale zbieram, takže mám 3 eurovú kartu. Nevádi, aspoň je pekná. Poďme ďalej. Takže zase kódik, nech sa páči. Kartrik je 1, no poďme odbalovať ďalej. Energia, Gligar, Pawmi, Piplup. Piplup je tam aj inak veľmi krásna fullartová karta, ktorú by sme si tiež mohli vyťahnuť. Znova Charmander, Jumbo Ice Cream, vyzerá ako Jumbo, dačo iné, nie Ice Cream, pozraj na to. Hej. Gliscor, Eternaust, Darmanitan, Pilosvinia, lesklá a Punk Helmet, takže máme druhý hit, fullartovú kartičku trénerovskú. Dobre, zatiaľ máme úspešnosť 2 zo 4, čo není také zlé. Poďme rovno ďalej. Ideme otvoriť takéhoto Charizarda krásneho. Takže zase promo kartička, či čo to je do hry, nech sa páči. Energiu, Krokrok, Lombre, Trapinch, Zigzagoon, Cresselia, Hunter, konečne nejaká taká zaujímavá kartička, ktorú poznám. Punk Helmet, ale klasický, tak sme pred chvíľou tuto vyťahli. Pawmi, Smeargle a Flygon. Flygon je tiež pekný, ale oveľa viac krajší je ten fullartový, ktorý je v tejto kolekcii. Dobre, poďme na ďalšieho Gengara. Nech to má grády, nech to pekne postupuje. Ostri. Ja by som to rýchlejšie prechádzala cez tie karty, strašne ti to trvá, až kým to vyslovíš. Ale ja to nepotrebujem akože speedrun, ja si to užívam, že mám Pokémonov. Poďme teda ďalej. Vláda hovorí, že mám ísť rýchlejšie, takže pozeráme, že čo nám tu pekne popadalo. Niektoré karty pozerám, že ešte nemám, niektoré už mám. Hej, dám asi bližšie, nech je to vidno. A ideme na posledné 3, 2, 1. Rotom EX. Lepšie ako druhotondovka. Lepší rotom ako druhotom. To si tiež rovno slívneme. Poďme teraz na Heracrossa. A potom tam už vidím posledné 2 balíčky. Posledné 2 balíčky, tie, ktoré boli najhorúcejšie. Som zvedavý, že čo to bude zač. Ešte máme 3 šance na to, aby nám padol pekne Charizard. Poďme na to. Energia, Vybavara, Seal, Oddish, neviem, Down, ten by nám mohol padnúť fullartový.
A Mega Heracross EX. Nice, ale toho už máme, takže nevádi. Teda nepadol nám dneska, ale padol mi už minule, keď som si otváral kartičky. Takže do kolekcie skôr ho predám, ale lepší hit ako nič. Poďme na tie. Normálne pália. Čo spravím s tým? Predám ho, alebo si ho nechám toho Charizarda? To je otázka. Nie, že či mi padne, ale že či si ho nechám, alebo či ho predám a kúpime za to veľa viac Pokémonov. Počkaj, tu ukážeme kódik. A poďme na to. Energia. Prinplup. Jumper. Fire Breather. Toxel. Wigglypuff. Ambipom. Pekný. Aj ten je pekný. No a poďme na to. Poďme na to. Už sa blížime do záveru. Tu, v tomto balíku, v tomto ide byť Charizard, lebo som povedal, že tam bude, tak tam bude. Prosím, táto karta, presne táto, je ten Charizard, tomu ver. Poďme na to. Charmeleon, Swinbuff, Blowtorch, Flygon a je tam Reshiram. Nevádí, celkom pekné hity sme mali. Asi sme prerobili trošička, kus sme prerobili. Nie, to nejdeme rozbalovať. A mám tu ešte toto, hej, ja som si to nechcel rozbalovať, lebo som si to chcel zobrať akože, že to bude mať nejak do kolekcie, že začnem zbierať aj ETBčka a toto bude tiež jedna z vecí do zbierok. Pozri, či sa dá kúpiť. Hej, za to, že ste to vy, tak možno rozbalíme aj toto, ak sa to ešte stále dá kúpiť, že ja si to zoberiem do zbierky ešte na budúce. Tak... Naozaj nie, ale mobilom mám to na... Ideme rozbaliť aj toto. Joj, veď, ale to je taká... No dobre, YOLO. Poďme na to. Aj, božíčku, na čo som sa tu dal ja nahovoriť. Kúpim si druhé do zbierky, lebo však ja si môžem dovoliť čo na Pokémonov vyhadzovať ťažké love. Aj tak som si ich sám zarobil. V prvom rade ja idem si založiť do slivu tohoto Pikachu krásneho z tohoto balíku. Je to špeciálny Pikachu k 30. výročiu Dňa Pokémonov. Trošička sa vám bude lesknúť, lebo už som ho dal do slivu. Tam tuto taký badge s Pikachuom a 30-kou. Hej, ako na výročie 30. výročia Pokémonov. Potom je tam takýto žetónik krásny s Pikachuom, s líčkami, ktoré sú v čísle 3 a 0, čiže 30. výročie. Tie karty sú prosím ťa z akej série? No a máme tu dva balíky. Máme tu dva balíky z Phantasmal Flames. Wow, on to povedal dobre. A máme tu jeden z base set Mega Evolutionu. Takže poďme si rozbaliť najskôr ten Mega Evolution, lebo tých mám veľmi málo kariet, tie som ešte nezbieral toľko. Popravde neviem ani čo je v tomto ako najväčší hit. Pozriem. Nemusíš, tu ho niekde vyhodím, nech im vyskočí. Dobre. Energia. Tangela. Pachirisu. Toho tiež poznám. Kto? Shifty. Lily's Determination. Magnemite, pekný Magnemite, Energy Switch a Mega Absol EX, dobre, minimálne jeden hit už z toho máme, za ostry, krásna kartička tiež, ale radšej by som bol, keby nám padne nejaký hit z tých Phantasmal Flames, keby nám z tohoto padne nejaký Charizard z Charizarda, to bolo super. My sme nepleskli, poď sem daj hlavu, iba sa nakloň. No a poďme na to. Energia. Jumper. Snubbull. Mamosvinia. Hunter. Ale lesklý, pekný. A nič. Posledná šanca. Last call, ako to boli tieto súťaže, kedy si v televízii. Posledná šanca na výhru. Všelijaké zvučky tam budú teraz zvučať, sirény. Poďme na Charizarda. Oheň by mohol byť znamením Charmeleon. Absol. Bronzong. A Pawmut.
Nevadí. Koľko sme rozbalili balíčkov? Tam bolo 9 a 3, 12 balíčkov. Nepamätám si, kedy som naposledy rozbalil 12 balíčkov za jeden deň. Maximálne vydopaminovaný som. Som taký natešený, aj keď mi nepadlo nič nejak extra, ale hovorím, ja zbieram všetky tie karty, takže síce sa ich veľa opakovalo, ale budem mať zase aj veľa nových do zbierky. No a poďme sa pozrieť teda, čo nám tu vlastne všetko popadalo dneska. S Mega Evolutionou nám padol tento Absol pekný, Mega Absol, to je z predných stránok, takže nebude mať tiež nejakú veľkú hodnotu, to budú také 2 eurá. No a z Phantasmal Flameov nám padol tento Apom, ten sa mi asi páči najviac, tá karta. Celkom bieda hity, nebudeme si klamať, no. Dobre, vidíme sa zase pri nejakom ďalšom unboxingu. Nezabudajte, robte čo vás baví, ja doplňam dopamín rozbalovaním Pokémonov. Čaute!